Gajzen, to je kdo? Do piče. Kdo je kurva Gajzen? Je tu na tým zbyku? Do piče. Sme v piči, ľudia. Nemám reflexy, nič, prehrali sme. Drž piču, idiot. Drž piču, mamba. Jeblí si na hlavu, či čo? Čo máš tumor v hlave, ty kokot? Aj nie, stresuj, kamarát, ja to mám pod kontrolou. Skap! Skap! Pička z banánu od chrbáta. Chlapci, lebo on má 40 nábojov v tom, ty kokot, vieš? Robert Gajsen je nás mŕtvý, choj ako do piče. Berem avoči? Abo nie. Hoď o mne. Choj do piče, jebem ťa. No. Dobre! To bol tvoj? Máš 47! Bože môj! Rejs, pomoc! S autom. Čo? Čo si baj? Drž hubu! Prosím ťa, nevyprávaj! Prosím ťa, keď hrám, tak si zavri tú piču. Jeden banán. Hej. A ďalší... Ty si jebnutý na hlavu, bože môj, za to čo stalo, ty kokot. To Bčko, Počúvajte, už držte prosím vás piču, keď hráme, chápeš? Mňa zase zajebal z boku, ja som ho vôbec nepočul, zás bol vedľa mňa ten kokot. Čo ťa dal? Však on ťa dal spoza auta, ty debil. No tak ešte lepšie, ty kokot, lebo si tu vyhýkal, jak kokot. No ja mám 1-7, lebo ja počujem vyprávanie, nie je hru. Výhovorka číslo 1. Máme nákup, idú do piče, berem avo, idú do kokota, divaj sa. Divaj sa, ak sa to hrá, ty kokot, oni sú v piči. Ježiš, veď poď. Je tam, pička. Má 19. Splente. Vidím ma. Ticho, 2-11, chlapci, to už nie je ani smiešné teraz, fakt. Držte pičo, lebo niekomu zlomím nostíko, vy si robíte srandu, ale to ubližuje. Nepočujem, čo mi piči, ja nepočujem! Prosím, nie teraz! Naturalis. 40 do 100 minút 60. Prosím. Drž piču, Gajsen, prijebaný, jebe ti na hlavu. Na Ezrta, poď ešte, poď. Tu máš! Vlk! To kvôli tebe! Bože! To bolo čo? Však som mu to jebal do hrba všade a nič. 0 hit, lebo som jeblý skurvený kokot vyjebaný voukársky, skurvený Hearthstone. Dobre, jednotku mi dal, chápeš? Gajzen, ty skurvenec! Vypadni do piče! Už ho nikdy nevoláte so mnou hrať, ty kokot! Však ale keď chceš... Chápeš, ja nevidím na púšti. Ja mám oči rozjebané a nevidím púšť vyjebanú, chápeš? Fakt. Však daj to tam, ale ti hovorím, že uvidíš to 0.20 budem mať. Ale daj tam ako pohode. Však stream sa zasmeje, ja budem mať 0.15, vymážem CS-ko, prebijem rank, pohode. Daj tam 2, easy. Tam je to vac. Čo tam on robil? Počkaj, ty ho normálne stretneš pri tom, jak si hodí cicínu, proste, chápeš? 50 pusím. Dobre. Čo? Videl si to? To čo bolo? To mi ja som posledný? Čo? Prosím! Vyhráme 9-0 a som posledný, kurva, fix, je to vôbec možné? Verči. Zabuň, ten je môj, zabuň, ostan tam. Taká sprostá hra. Bovaní. Nie! Prosím! Ja nemôžem byť posledný! Ja nemôžem byť posledný, prosím vás. Pozri sa. Nemôžem. Z toho, čo som zrobila. Nie, nagrtanie z toho, čo sa stalo teraz. Prosím ťa, toto je... Chcel by to dopnúť ináč niečo. Dajte to sem. Gajšen. Robo, daj. Hej, Simona N sa na mňa vyjebala. Prosím, nie! Ty kokot! Prosím, nie! Ja som si Ide na skôr. Prosím, ty kokot, aby som takú šlahol tú pasťu. len tu je bomba. Pozerajte na to. Dobre. Bože, to je ramen za piče. Hej, viem, už som mŕtvý do piče. Do Marie. Čo je, zavri Kámo, si poď. piču už. Ja to mám piči. Ja to mám piči. Nehovor. Čo sa tu vadíte, akože chlapci? A Nie, čo mám tak ide? ale baví ma to, keď sa vyhráva.